Ahoj. Ako sa voláš? Savannah. A ty? Kde ideme? Do čajovne, do našej birdzovskej čajovne. Čo tam budeme robiť? Taká vodná fajka možno. Čajky. Čajky. Samozrejme. Tak môžeme ísť. OK. Teraz... Pracovne. Čakajte. Môžete. Všetci o mne myslia, že som nenormálna. No a ty? Ahoj. Kto si? Kto si? Ja som Gabika. Zemina. Ona sa začne vznášať kvôli tomu Chceš vedieť aj môj životopis? a takto vyvinieš levitujúce masy. Myslím, že máš tam dosť profile toho. Dobre. Ako sa nevyjadrujem do Zabeus. A oni tomu nejak nerozumejú. Ty si Sarinky brat. Áno. Oni sú možné. Ale ty sa nikdy nič nepredstavíš. Iba sa spýtaš, čo to tak je. Na konci. detail. Sa takhle aj vôbec nie to. Zvládam zase Nie, ešte dvíš. Už to veď. Choďte za ňou a... Čo by sa na to áno, Čo je? čo vám pomôžem? Ušanou. Ja neviem. Ona pozornatý. Mala také Ty si videla už moje vlasy? Kokos, aké dobré. Ty máš pekné oči. To ona urobila. Nazar, Ale... mám zapozovať? Gabi, toto nie je emo ofina, toto je kurácia ofina. To nie je emo. Ja mám Toto je kurácia, lebo ja som celé také kurá. Ty máš úplne super vlasy, ja som od malička chcela dlhé ryšavé vlasy. Ale ja nemám ryšavé vlasy. A to neverím tebe. Nepovedala, že máš super vlasy. Na to hovorím nie. Pozeráš pri tom na mňa. Dominika, nie všetká chvála ide na Ale dobre, adresu. prestaň. Ona mňa počuje, niekto cvakol. Ty si teba počuje? Nie, prestaň. Kusnem ťa. Toto, vidíte to? Prestaň, ty si úplne sprostá. Tak neznáša. Ty povedala, že ťa mám kusnúť. Toto vymáš. To ti nepovedala. Ak to tam necháš Nie, stráť. uverejni to, toto treba vedieť. Toto je mám modrý, na pocit, že ktorom veľa ona správa. rozprávaš. Filip, ja som To bola Gabika, to nebol Baltazar. si vyvrátil bielka. Kameru, ne? Vážení sa vyráš. Ja som ani... Kreatúra, aká už ani na svete nemôže byť. Takže odtedy som kreatúra, hej no. Takže kreatúra. Ja som si kopala. Ale neviem čo. Poznám. Sa poriešam. Nepoznáme, že Oni pochádzajú, že systém vymyslel si. Ale vážne, ja som škrtil genitálie. Aby škrtil moje rozumové ceny. On má rád panter. To by som takto nemyslela. Takže my dvaja budeme mať deti. na zdravie. Tak ale to je jedno, buďte z mláťa za Arafatom, alebo za to, že lepíš mi si ale tu buď Musíš niečo, musíš niečo. Jak si asi bola bez trička, teda jak si bola bez trička. Ja som mala svoje, ale na to bolo to kamarátové. To vyzerá, že majú iba hento biele? Nie, potom mám normálne ešte také na ramienka. Čo však oni sa otočujú? Čo je? Ale veď, potom mám takú fotku, kde kamarát, ja som sa nepozerala, vážne som sa nepozerala, on si dal dole trenky, si sa dal za bicie, takto si dal bubon medzi nohy a taká fotka je, iba dobre to vyzerá. Ale ja som sa naozaj nepozerala. Všetko sa odo mňa vzdialuje a ja to chcem dobehnúť. Ja som proste, ja som všetko chcela dobehnúť a všetko sa stále vzdialovalo. Idem? Ideš. Predstavte si dedinu, v ktorej má byť zhromaždenie. Nie, kurá nie. Na to zhromaždenie prišiel každý jeden človek. Každý jeden človek. Krič.
Okrem toho jedného, ktorého bola hlava a on ostal v chate a dal si penicilín. Potom predtým nebolo. No. Pokračujem. To zhromaždenie, počas toho zhromaždenia padal bláznivý dážď. Ten je podobný ako kyslý, ale keď nevyžerie vám vlasy a pečeň. Pečeň. Padlo. Hej. Na druhý deň. Hovor. Na druhý deň. Zobudili. Tak ten človek vyšiel von a všetci proste boli nahí, oblečení inak. Mali vo vlasoch gumené kačice. Gumených koníkov. Whisky v zadku. Whisky v zadku. V zadku! A oni na ňo pozerali ako na absolútne abnormálneho človeka. To on bol normálny? Abnormálneho človeka. A oni boli všetci nenormálni. To je koniec nášho srdcervúceho, temného, emotívneho príbehu. Konec. To nie je práva súdržnosť. Názov. Milý pán s baby dreadom z Kinder vajíčka. Pič? Idem. Čaute. No hej, lebo ja sa tam na začiatku asi úplne červená. Áno. No zase vypadláva. Nekýti to ničo.